Mobilná očkovacia jednotka zaočkovala v stredu približne 145 občanov Galanty. Využitá bola každá minúta i vakcína. Na rad sa dostali aj náhradníci, ktorí sa na zoznam nevošli z kapacitných dôvodov. Na základe dohody s úradom Trnavského samosprávneho kraja dorazila v stredu v dopoludnejších hodinách do Mestskej športovej haly v Galante mobilná očkovacia jednotka, ktorá očkovala prihlásených záujemcov o vakcínu. Máme nahlásených 145 osôb, ktorí dneska majú byť zaočkovaní a chodia podľa toho. Máme ich časovo zaradených, aby sa nám tu zbytočne nevytvárali nejaké veľké rady, aby občania, keď už prídu na očkovanie, aby nemuseli dlho čakať. Takže máme ich zhruba tých 15-minútových intervalov. Prihlásení občania boli očkovaní vakcínou od spoločnosti Pfizer. Záujemcovia po príchode do Mestskej športovej haly museli prejsť registráciou a vyplnením potrebných formulárov, až následne mohli pristúpiť k samotnej vakcinácii. Najskôr to začína stretnutím s doktorom a potom už postupuje k zaočkovaniu. Najskôr si vypíšu taký dotazník, kde teda dávajú, či majú nejaké ochorenia, či trpia nejakou závažnou formou zraženia krvi a podobne, ešte alergické reakcie, následne prídu ku mne, ešte sa ich popýtam dodatočne nejakú anamnézu, nejaké lieky, ktoré užívajú, ktoré by mohli byť kontraindikáciou. No a keď týmto všetko prejdú, tak potom môžu ísť teda ku sestričke a následne byť očkovaní. Potom si tu 15 minút posedia, prezrieme si, či náhodou nie sú nejaké nežiaduce účinky následné a môžu ísť domov. Možnosť zaočkovať sa prostredníctvom mobilnej očkovacej jednotky občania Galanty využili a narad sa dostali aj náhradníci. Šiesti imobilní občania boli zaočkovaní v mieste svojho bydliska. Ja som sa objednávala minulý týždeň cez mestský úrad a včera mi zavolali, že či môžem dneska, nakoľku, hovorím, ne, odkedy očkujú, od 9. do 11. Tak hovorím, na 9. môžem prísť, no. My sme sa potešili, očkovať sa ide manžel, ja už som zaočkovaná, ale nám volali včera, že dnes na 9:30 môže ísť ako náhradník teda. Keď netreba cestovať za tým a máte to po ruke, je to výhoda. Čakal som na Sputnik, nedočkal som sa, tak som sa rozhodol už zaočkovať. Že stačí aj Pfizer? Dúfajme, že bude stačiť Pfizer, lebo už celá rodina zaočkovaná, tak chcem byť aj ja. Kedy opäť zavíta mobilná očkovacia jednotka do Galanty je otázne, avšak o to, že by v Mestskej športovej hale zaočkovaní druhú dávku nedostali, nemusia mať strach. Čo sa týka ďalších termínov vakcinácie cez mobilnú očkovaciu jednotku úradu Trnavského samosprávneho kraja, to je všetko vec dohody s úradom Trnavského samosprávneho kraja. Závisí to samozrejme od záujmu občanov. Ako to bude s tou druhou vakcínou, keďže sú dve? Áno, takže tam, kde mali poskytnutú prvú vakcínu a kde budú mať poskytnutú prvú vakcínu občania, tam majú dostať aj druhú vakcínu. Petra Sabová, Televízia Krea.